odovzdáme pamätné listy za dlhoročnú spoluprácu pri príležitosti 50. výročia vzniku folklórnej skupiny Dražoviec Nežke Ľubej. Poprosím sem na pódium. Folklórne družstvo v Lancovej vsi takisto pamätné listy. Ďalší pamätný list tu je Vitové hudé krídlovka. A štvrtý pamätný list Alžbete Sabovej. Iskrene čestitke ob vaši 50-letnici. Veliko let vas že poznam. Iskrena hvala, da ohranjate tako vaše krasno ljudsko izročilo. Vesela sem pa tudi, da vidim že veliko otrok mladih in vem, da tradicija v Dražovcih ne bo izumrla. Hvala. Iskrene čestitke v imenu, mojem imenu in v imenu Korantov, ko so vas dve leti celotnega društva Lancova Vas, ki je letos tudi praznovalo 35 let in doseglo letos velike uspehe. Hvala. Ešte raz Alžbete Sabovej. Máme krásny pamätný list, ale ešte pár slov predtým. Dobrý večer, prajem všetkým tu prítomným. Dovolte mi, aby som dnešnej folklórnej skupine, ktorá oslavuje 50. výročie svojho založenia, poďakovala a popriala do ďalšej práce všetko, mnohé to najlepšie a hlavne veľa zdravia. Koš, ktorý je teraz odostám pani vedúcej, patrí od Slovenskej národnostnej samosprávy Poroslani a od dýchovej skupiny Krídlovka. Všetko najlepšie. Milí priatelia, ja som veľmi šťastná, že sa tento náš kultúrny dom zase zaplnil. Aj som sa obávala, že budete ešte dobiehať nejaké práce v záhradách a neprídete. Veľmi som rada. Viete, títo naši hostia z Lancovej vsi, tradícia urobila prvý zahraničný zájazd do Slovinska. To bolo na deň turizmu. Tak sme navštívili krásne miesta. Ja už som sa síce s pani Neškou poznala dávno predtým, ale spomíname na to veľmi často a viackrát sme sa do Slovinska vrátili. A takisto Betka Sabo, no to je taká duša slovenského života v Komárom, Esterkom, Župe. A tiež sa stretávame na programoch u nich aj u nás, tak sme si ich dovolili pozvať a veľmi sme radi, že prišli. A vám tiež všetkým ďakujem, všetkým tým, ktorí ste prišli. A poďme ďalší gratulantov. Áno, a poďme gratulantov je ešte aj viac, nech sa páči. Ten na pódium ide podpredseda Nitrianskeho samosprávneho kraja, pán Milan Kéry. A ona má strašne rada klince. Ďakujem.
Želám všetkým príjemný dobrý večer. Vážený pán poslanec zastupiteľstva Nitrianskeho samosprávneho kraja, vážení páni poslanci mestského zastupiteľstva, pani riaditeľka krajského osvetového strediska, pani riaditeľka Domu Matice Slovenskej, naši vzácni hostia zo zahraničia, milí Dražovčania, dámy a páni. Na úvod mi dovoľte, aby som ospravedlnil neúčasť pána predsedu Nitrianskeho samosprávneho kraja, pána Milana Belicu, ktorý má dnes iný pracovný program. Dovoľte, aby som sa vám prihovoril dvomi myšlienkami. Tá prvá sa týka toho, prečo sme sa tu dnes stretli. Že folklórna skupina Tradícia, naozaj veľmi pekný príznačný názov, oslavuje polstoročie svojej existencie. Chcem sa poďakovať všetkým jej doterajším členom, tak ako aj v úvode povedali páni moderátori, pani moderátorka, že nie všetci sa dožili týchto chvíľ, to znamená, vďaka patrí aj tým, ktorí nás predišli do večnosti. Chcem sa poďakovať osobitne všetkým, ktorí stáli na čele tejto folklórnej skupiny. Videli sme veľmi pekný program. Ja sa priznám, že som dnes prvýkrát vo vašom kultúrnom dome, ale vašu folklórnu skupinu dôverne poznám aj program a dokonca s jednou členkou vašej folklórnej skupiny, pani Bahelkovou, máme spoločné rodisko, bo ja sme rodáci z Červeného Hrádku. Chcem sa vám všetkým poďakovať za to, že už polstoročia sa vám darí, aby sa tie tradície, ktoré predstavujú pekné spevy, tance, kroje, ale aj hovorové slovo, tradícia, zvyky podarilo prechovávať z generácie na generáciu. Pani vedúca Zaujecová, vy ste v tomto roku už dostali viacero ocenení, jedno z nich bolo aj z rúk pána primátora Jozefa Dvonča, a preto mi dovolte, aby som aj dnes odovzdal vám a prostredníctvom mám aj všetkým členom vašej skupiny ďakovný list a zlatú medailu od pána predsedu Nitrianskeho samosprávneho kraja Milana Belicu, ktorá bude navždy pripomínať túto slávnostnú chvíľu. A povedal som, že to je prvá myšlienka. Nedá mi, aby som ako politik nespomenul aj 17. november. Dámy a páni, história sviatku 17. novembra siaha do obdobie protektorátu Čieha Moravy. Stalo sa niečo hrozné, a to, že nacisti vydali zákon, ktorý im zatvoril vysoké školy na 3 roky v Čechách a neskôr po celé obdobie druhej svetovej vojny. Stalo sa to, že bol zavraždený mladý študent Jan Opletal a viac ako 1200 študentov bolo poslaných do koncentračných táborov a 35 z nich útrapy koncentračných táborov neprežili. Aj preto sa v roku 1941 rozhodli študentské rady navždy, aby bol 17. november pamätným dňom študentstva. A druhá vec, v roku 1989 začalo demonstráciou študentov v Prahe rúcať sa ten bývalý režim. Žijeme dnes v období demokracie a slobody, ale mnohí si to nevážime. Na druhej strane treba povedať, že nie všetko, čo bolo do roku 1989 a čo sa budovalo, bolo zlé. A nová doba nám žiaľ priniesla aj zlé veci. Nemáme úctu k hodnotám a k autoritám typu, ktoré voľakedy boli hlavne na obciach viditeľné. Farári, učitelia, starostovia, policajti. Je na nás, aby sme si to dobré, čo nám prinieslo výdobytok roku 1989, uchránili a to zlé, čo sme získali, aby sa nám spoločne podarilo odstrániť. Ďakujem pekne za pozornosť. Mňa poslala skupina spevacká Nereza, kde Mirkina Ruka ju sprevádza. Nech žije 50-ročná tradícia. Dobrý deň,
vážení milovníci folklóru z Drážoviec v Hladisku, ale najmä členovia folklórnej skupiny Tradícia, ktorá dnes oslavuje 50 rokov svojho založenia. Pre mňa je to také trošku symbolické, že vám práve toto okrúhle výročie vyšlo na rok Európskeho kultúrneho dedičstva, pretože všetci v Hladisku aj na javisku vieme, že slovenský folklór je veľmi vysoko hodnotený a cenený vo všetkých európskych krajinách. Nikde nemajú tak krásne piesne a tance ako na Slovensku. Veľmi si vážim folklórnu skupinu Tradícia, že sa snaží vo všetkých svojich vystúpeniach, či súťažných alebo nesúťažných, zachovávať tradičnú ľudovú kultúru z Drážoviec a blízkeho okolia. Obrovská vďaka za toto patrí vedúcej Mirke Zaujcovej, ktorá už veľa rokov vo folklóre študuje, sleduje, ochraňuje, zachováva všetko, čo sa kultúrneho dedičstva týka. Dovolte mi, aby som v mene Krajského osvetového strediska v Nitre a najmä v mene svojom odovzdala ďakovný list folklórnej skupine Tradícia za uchovávanie a šírenie ľudových tradícií nitrianskeho kraja, aby som zablahoželala osobne Mirke Zaujcovej a vám všetkým zaželala najmä pevné zdravie, veľa chuti spievať, aby ste stále nachádzali nových a mladých nasledovníkov, aby kultúrny dom v Drážovciach bol vždy plný krásneho spevu. Ďakujem. Milá pani Mirka, dovolte vám aj vašemu umeleckému kolektívu, aby som sa ja pripojil ku gratuláciám. Viem, že to nie je jednoduché, a veľká vďaka vám ako osobe patrí tomu, že udržiavate takýto veľký umelecký kolektív stále v chode. Priznám sa, že ja som tam sedel a nevedel som zrátať nohy všetkých účinkujúcich. Neviem, či som doniesol dosť tej svojej margulovice, ale pokiaľ bude málo, ešte nejakú mám. Takže vám blahoželám 50-ke a dúfam, že to dotiahnete do tej 100-ky a potom to všetko ešte raz oslávime. Všetko dobré. Milá tradícia, ak dovolíte, ja myslím aj v mene všetkých Dražovčanov aj v výboru mestskej časti Dražovce zoboru. Mám práve nie tradíciu, ale budúcnosť. Vidím, že tá budúcnosť je medzi nami a verím, že spoločnými krokmi aj s občianským združením pre Dražovce vrátime Dražovce tam, kde boli. Ďakujem. Skupina Tradícia, dovolte, aby sme sa aj my prihovorili. Ja v mene Domu Matice Slovenskej v Nitre, ale aj v mene pani predsedničky Olgy Haringovej, miestneho odboru Matice Slovenskej Janikovce. Ďakujeme vám za 50 rokov systematickej práce, naozaj za to, že kedysi pieseň, hudba, tradičné zvyky boli súčasťou a prirodzenou súčasťou našich predkov. Bolo to vyjadrenie ich prirodzenej identity. A práve vďaka vám, vďaka nadšeným folkloristom, každému jednému z vás, sa zachováva pieseň, regionálna pieseň, pieseň z Drážoviec, ľudové zvyky. Zvlášť by som chcela vyzdvihnúť vašu systematickú prácu, zber materiálu, veľmi odborný, jeho spracovanie, jeho kvalitné prevedenie, ktoré dokazujete a jeho vlastne výsledkom sú aj tieto významné ocenenia, ktoré ste počas tých 50 rokov získali. Zo srdca vám prajem všetkým členom najmä pevné zdravie, Božie požehnanie, tých následovníkov, ako hovorili už predchádzajúci hostia, naozaj, ktorí sú teda vašimi pokračovateľmi v tej mladej generácii. Nech sa vám naďalej darí. Ďakujem vám ešte zvlášť za jednu významnú prácu, a to je spolupráca s krajanmi.
ktorú ste aj tento rok rozšírili aj o Maticu Slovensku Osiek a boli ste veľkým prínosom pre týchto matičiarov. A zvlášť ďakujem za matičné podujatia, pretože členovia folklórnej skupiny Tradícia sú aj zároveň členmi Matice Slovenskej a za matičné podujatia, či už ktoré organizujeme ako do Matice Slovenskej Nitre alebo naše organizácie, či Matica Slovenska, ktorú vyjadrujete. Všetko dobre prajeme a dovolte, aby sme tiež pri tejto príležitosti odovzdali vám prostredníctvom vašej vedúcej pani Mirky Zaujcovej ďakovný list ako poďakovanie za týchto 50 rokov činnosti a tiež nejaký menší darček. Takže všetko dobré, veľa krásnych rokov. Chceli tiež poďakovať našim stálym partnerom, ktorí nás prevádzajú dlhé roky a tešíme sa na ďalšiu spoluprácu.